PvP proti Adrimu, tretia časť. Dneska uvidíte môj najdlhší a najšialenejší fight ever. Čas na deštrukciu. OK, vystrieľaj si na mňa 10 miliónov šípov do... No sa strieľať. Baba. My máme úplne tú istú stratégiu pri tomto. Ja počujem tvoje klikanie na myš a aj zároveň moje. Dobre. Yes! Nie, ten sa mal dostať hit. Yes! Skôr ako pôjdeme ďalej, chcel by som sa spýtať, či chcete ďalšie fajty proti Adrimu. Ak hej, píšte do komentárov. Ó, ten sadol. Srdiečka! Fucking pol srdiečka! Ja poslednou dobou zabudám dávať backstepy, proste som zabudol ten tutoriál, ako sa to robí. Yes! Wow! Ale sám Oh si... môj Bože! Dneska som si povedal, že budem tryhardiť. To si vyhral backstack, sa skúdim zas. Jo! Nebudeme srábiť, nie? Ja neviem, prehral si exky. V najhoršom ti miniem tie potky, no. Ty nedostávaš damage vôbec. Teraz divákom vysvetlím. Pred každou výmenou mám plný saturation bar, takže damage, ktorý dostanem, sa mi hneď vyhiluje. Toto bol dobrý shield break. Aj tvoja hlava je shield break. Moj. Prečo si dostal z toho tak 0 damage? Moc dlhý fight, aby som sa cítil príjemne. Tento kid musím vyhrať. Musíš? Prečo, kurňa? Lebo je to môj? A zasa nedostáva proste žiadny damage. Jak? Yeah, boy. Ako Yes! si nás- Nice. Čo chceš papať? GG count. Je dohraté. Yes. Čo si tam hádzal? Poslednú strančku. Môžeš aj na Maxku na trojke. Toto nebolo ďaleko od... Honzík. To bolo krásne. Ale ty si krásny. Ticho. Kamo, čo to je proste ale? Dobranoc. Dobranoc. To ja